tráci. Tak to som už všetko zažil, ale gejšu hore na interskú svahu, tak toto ešte je. Sme veľmi zvedaví na našu gejšu, ako to vyzerá. Ježiš, tam má dve gejša. Takže vidíte, nakoniec tej gejše bude ešte aj kto ho vie čo. Lebo keď sme medveďa sme zrobili väzňa, tak z gejši môžeme zrobiť... Čo ja viem, čo by sme tam mohli dať? No ale gejša už sa blíži do cieľa. Ale vidím, že ozaj takým vlažným spôsobom, akože... Ja som gejša, kto je viac? No... A ešte je pritom aj horúco. Má v ruke vejárik, s ktorým sa ovieva. No. A gejša je v cieli za chvíľu. No ale hej, vyzerá to na... Na malú gejšu. Malá gejša v cieli, poprosi potlesk malý pre malú gejšu. Ešte sa nám aj uklonila.